Mali sme tu teraz 2 volebné obdobia smeráckého prezidenta a čo z tej stability majú ľudia, ktorí tu žijú? Čo z nej majú zdravotné sestry, učitelia, tá armáda nezamestnaných? Čo z nej majú živnostníci? A pán premiér, to, že vy hráte teraz hru na politickú stabilitu a politický kľud, a to ja beriem, mrzí ma, že na túto hru na reprezentatívneho prezidenta skočili aj viacerí ostatní kandidáti, ale jednu vec vám poviem. A my sme v historicky unikátnej situácii. Vy ste dostali tú najvyššiu dôveru, ktorú tu zatiaľ kto dostal v parlamentných voľbách. A približne rok a pol potom, čo ste sa ujali funkcie, ste ľuďom povedali, že si želáte pád tejto silnej vlády, pretože presne to nás čaká. Demisia vlády, nové programové vyhlásenie, nová dôvera a vy hovoríte o politickej stabilite. To bude jeden totálny ústavný chaos na niekoľko mesiacov. Ak sa stanete prezidentom, čo ja dúfam, že sa nestane. A poviem vám ešte jednu vec, pán premiér. Vy ste v nedeľu v TA3 povedali, že prezidenta nemá čo zaujímať nezamestnanosť, zdravotníctvo, školstvo. Čiže povedali ste to, je to na kamere. A teraz vlastne vy hovoríte, ste premiérom, tento štát stojí, čaká na to, že čo sa stane a vy hovoríte, že už o 3 mesiace vás vlastne ani nezamestnanosť, ani zdravotníctvo, ani školstvo nebude zaujímať, lebo vašou úlohou bude reprezentovať. To kam sme sa dostali? Vy ste dostali 83 mandátov v parlamentných voľbách a hádžete všetkých tých ľudí teraz cez palubu a ja na to nenachádzam jediný rozumný dôvod, vašu osobnú ambíciu. To kam sme sa dostali?